Je mladý človek, je reprezentatívny a jeho manželka tiež, takže jedine idem voliť jeho Fica. Jedine Fico. Ešte mám starého manžela, má 85 rokov, tak dúfam, že prídu k nám, keď ich zavolám, čo? Určite. Deti alebo vnúčatá nemáte? Či budú voliť? Mám. A ty takisto. Pravda, že no, vysokoškoláka mám vnukov a tak a tiež, to viete, študuje politológiu tiež, tak nemôže byť hovorí v žiadnej strane politickej, lebo ako študenti nesmú byť vraj v žiadnej politickej strane, ale jedine Fico. Slovák na mieste, ozaj, že človek si to váži, že čo pre nás už hodne za to urobil. Ľudia myslia, že málo, ale nie, mne sa zdá, že nie. Koľko vládze, toľko urobí. Vždy je príjemný, usmievavý, všetko. A taký dobrosrdečný, z neho ide taká slušnosť, vždy všetko. Aj ja som teda celý život učila, takže poznám aj syna, lebo sesternica učila v Bratislave jeho syna. A viem, že veľmi nadaný chlapec, múdry, 5 rečí ovláda už aj všetko, takže jedine zaslúži si, aby Slováci, nechcem sa tak vyjadriť nejak hlúpo, ale keď majú rozum, tak nech idú voliť Fica. Naša rodina teda jedine Fica. Aj som mu veľmi zatlieskala a blahoželala jedine Fica. Ďakujem.